Máš na mňa sekundu? Na teba vždy. Ja len, že Hauptmann tu ešte stále nie je. Okej, tak mi to daj, veď ja sa na to pozriem. No, o hodinu má mať rokovanie so správnou radou ohľadom nového rozpočtu. To je vlastne pravda. No tak to vtedy sa určite objaví, veď to si snad nenechá uísť. No a čo, ak nie? No tak to budeme riešiť o hodinu, ak sa neobjaví. No, nemôžem skúsiť zavolať Vilme? Nie, nevolaj Vilme, prosím ťa, ja... Pozri, ja to vybavím, dobre? Nechaj to tak, ďakujem ti veľmi. Adriana, ahoj. Prepač, že ťa ruším, ale... Marek sa ešte stále neobjavil, zrejme nič vážne, len pre istotu sa ťa chcem opýtať, že či náhodou už nevie to s tou Vilmou. No, odo mňa to určite nevie, ja len, že či ty si mu nepovedala, chvála Bohu. Dobre, ďakujem, len to som sa... No, jasné, tak asi sa objaví. Dobre, díky, čau. Povedala som to ja. Čože? Tak viem, že Vilma má priateľa, že sa už nevráti. To sa mi snad sníva. Tak čakal tu na ňu ako poslušný psík a ona nemá toľko slušnosti v sebe, aby mu povedala pravdu. Rita, to čo si dovoluješ do týchto vecí, ťa naozaj nič nie je. A čo som ho mala nechať čakať a dúfať? No hlavne si mala držať jazyk za zubami. Počúvam, Rita. Ja neviem, čo je medzi tebou a Marekom. Neviem, prečo sa ťa nevie, alebo možno nechce vzdať. Ale ja urobím všetko preto, aby o svoje miesto neprišiel. Prečo mi neveríš? Doriti, ty sa modli, aby bol OK. Valika, prosím ťa, ty máš kľúče od Marekovej kancelárie? Niekde mám univerzálne. Ale vieš, že on nemá rád, keď mu tam lezieme. To ma teraz vôbec nezaujíma. Žiješ? Kriste, pane. Ona už nepríde. Vilma nepríde. Ja viem. No tento raz naozaj. Lea. Potrebujem infúznu súpravu, 500 ku 5% glukózy a 10% NPC. Hauptmann už prišiel? Myslím, že nie. No ale to nie je normálne, nemám zájsť k nemu domov? Neopováž sa, Tomáš. Ale čo, ak sa mu niečo stalo, ja... Tomáš, prestane riešiť sprostosti a venuj sa pacientom, dobre? Ešte stále si práce, pokiaľ vyhodí. Ale to sprostosti, ale veď tak to je najdôležitejšie môjho života. Ja, ale to sprostosti. Chcem tam mať ľudí, ktorých mám rád. A tie sprostosti. No, poďte. Pán riaditeľ. Týmto mi veľmi nepomáha. Dáme mu fyziologický dostup s glukózou. Takto opitého som ho ešte nevidela. Diana, toto sa nesmie nikto dozvedieť, dobre? Jasné, spoliehni sa. Nikoho sem nepustíš a ani sa od neho nepohneš, dobre? Tu je tá glukóza. Dík. Dobre. Je v poriadku? To teba naozaj nemusí zaujímať. Drisa, počkaj, musela si mi to povedať. On bol pripravený za ňou letieť. Predstav si, že by sa to dozvedel na mieste. A ty vôbec odkiaľ vieš o Vilme? To je jedno. Aj tak by ste mu toho s Adrianou raz museli povedať, alebo... by sa to dozvedel od Vilmy v slabej chvíli. Uh-huh. Takže teraz ti máme byť akože vďačné za to, že si to urobila za nás? Čo keby si niečo spravil? To ti vôbec nenapadlo? Marek, prepáč, ale poznám ho roky. Dobre, na toto nemám čas. Denisa, počkaj. Ja nie som tvoj nepriateľ ani Marekov. Zachránil ma, pomohol mi, keď sa na mňa všetci vysrali vrátane celej mojej rodiny. A viem, že nie som jediná, ktorý v tejto nemocnici zžichná. Je také ťažké uveriť, že toto mám rada. Rita, pre mňa osobne je veľmi ťažké uveriť ti čokoľvek, takže prosím ťa, šetri dýchom, lebo na mňa tieto tvoje kidy neplatia. No, dobrý. Sovnotašia? Poznám výborného macera. Vo všetkej slušnosti. Prepáč. Ťažký deň? No, ja neviem. Máš aj ty niekedy pocit, že nevieš, či šibe tebe alebo všetkým okolo teba? Nie, ja som dokonalý. Ale ty máš toho veľa, ty by si potrebovala pomôcť. No, už si mi pomohol tým, že si zobral zábalok a tú chirurgiu.
Nebudem s teba robiť ešte aj riaditeľa. Tak to robíš chybu. Moja mama bola 30 rokov riaditeľkou v nemocnice v Štiavnici. A čo to som od nej pochytil? Fakt? Dobre vedieť. Sestra pacienta.